Z malých vecí pochádzajú veci veľké. Na jar roku 1820 vkročil do tichého hája chlapec, ktorý hľadal odpovede. Semienko viery bolo zasadené do zeme západného New Yorku. Časom vykvitlo a potom prinieslo ovocie. Rástlo, aby naplnilo zem. Milióny ľudí našli obnovenú vieru v Ježiša Krista. To všetko z jedného malého kroku viery. Joseph, pomoc! Nemôžem sa pohnúť. Zapadol som. Narodil som sa v roku 1805 dobrým rodičom, ktorí sa ma veľmi snažili vyučovať v kresťanskom duchu. Ďakujem, Katrina. Včera sme čítali v Jánovom evanjeliu. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Pamätajte, deti, nie jedinej cesty k spáse len skrze Ježiša Krista. Drahý Pane, na konci tohto dňa sme sa ako rodina zhromaždili v modlitbe, aby sme Ti poďakovali za mnohé požehnania, ktoré sme obdržali z Tvojich rúk. Otec bol nútený ťažko pracovať, aby mohol uživiť takú veľkú rodinu. Ťahaj! Ťahaj! Chlapci, pozor! Už padá! Pamätajte, cez poriadny plod nič neunikne. Uživiť takú veľkú rodinu si vyžadovalo úsilie všetkých, ktorí boli schopní nejako prispieť. Chytáš! No počkaj! Počkaj! Už v rannom veku sa moja myseľ začala vážne zaoberať tým, čo sa týkalo blaha mojej duše. Na mieste, kde sme žili, nastal neobyčajný rozruch ohľadom náboženstva. Halelúja! Veľké zástupy sa pripojovali k rôznym náboženským spoločnostiam, čo vyvolalo veľký nepokoj medzi ľuďmi. Niektorí hájili jednu vieru, niektorí zasa inú. Boh vo svojom hneve udeľuje zármutok. Sú ako strnisko vo vetre a ako plevy, ktoré unáša Si spasený! Koľký z vás sú spasení? Skôr ako svet povstal. Kto z vás by bol Čo znamená spasený? byť spasený? To by som tiež rád vedel. Nuž, Boh nám vo svätých písmach opakovane hovorí, že padlý človek nemôže byť spasený. Iba Boh nás môže zachrániť, ale ak to Boh nechce, nemôže sa to stať. Kto sa načiahne za jeho mocnou rukou, ak nám ju ponúkne? Milosť Božia je postačujúca na spásu všetkých hriešnikov. Takže, bratia a sestry, máte vieru a ste ochotní ukázať Pánovi dôkaz vašej viery. Otec? Áno? Ako budeme vedieť, či sme spasení? Nemyslím si, že Božím zámerom je spasiť iba zopár jeho detí, Joseph. Ale verím, že môžeš vedieť, ako na tom si. Pamätáš si, čo hovorí Biblia? Proste a bude vám dané. Ak prosíme s vierou, Boh nám ukáže, čo robiť. Prečo otec tiež nepríde? Otec má veľa viery, William. Lenže ju preukazuje iným spôsobom.
Nuž ak príjmete nesprávnu náuku a vstúpite do skazenej cirkvi, môžete očakávať chlad a temnotu po zvyšok vášho života. Takže musíte sa spýtať, ktorá denominácia je najbližšia k pravde. A to je tá cirkev, do ktorej musíte vstúpiť. Ale ako môžeme vedieť, ktorá náuka je správna? Musíme získať od Boha tú znalosť, ktorú nám žiadny človek nemôže dať. Alebo nám ju vziať. Biblia učí, že je len jeden pán a jedna viera, Joseph. Tak prečo sa potom náuky rozchádzajú? Každý z nás sa snaží nájsť odpoveď, ktorá je pre nás tá... A nemala by existovať iba jedna odpoveď, tá pravá pre každého? Zmätok a konflikty medzi rôznymi denomináciami boli také veľké, že bolo nemožné pre osobu takú mladú, ako som bol ja, dôjsť k akémukoľvek určitému záveru o tom, kto má pravdu a kto sa mýli. Takto. Vidíš? Takto sa to robí. Spoluobčania Palmyry, dnes oslavujeme výročie našej slobody. Slobody získanej krvou a slzami našich otcov. Joseph, dozri tu na to. Idem si viac medovníčkov. Nechodievaš do kostola, Joseph. Pokúšam sa robiť to, čo ste mi radili. Rozhodnúť sa, ktorá náuka je tá správna. Aha. Nuž. Daj si pozor na pýchu. V stávke je tvoja večná duša. Vzhľadom na to, že Boh nemôže byť autorom takého veľkého zmätku, rozhodol som sa lepšie preskúmať túto tému. Sviecou mojim nohám je tvoje slovo a svetlo mojím chodníkom. Joseph, príliš sa tým trápiš. Len sa snažím robiť to, čo je správne, Alvin. V čase tohto veľkého rozruchu som bol často pohnutý k vážnym úvahám a veľkému nepokoju. Jednako som sa len držal bokom od všetkých týchto spoločností. Hoci som navštevoval ich zhromaždenia tak často, ako to okolnosti dovoľovali. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a bude vám otvorené. Lebo každý, kto prosí, dostane. A kto hľadá, nájde. Otec, potrebujeme viac múky. Je čas ísť, chlapci. Poďme. Veriť tomu, že Boh odpovedá na modlitby, znamená veriť, že on nevedie, ale je vedený modlitbami ľudí. Trvám na tom, že Boh dal úplne každému z nás schopnosť myslieť, či samostatne uvažovať. Uprostred tejto vojny slov a názorov som si často hovoril, čo môžeme urobiť? Ktorá z týchto všetkých spoločností je správna a ako to zistíme? Takže čo si myslíš ty? No, otec hovorí, že jediné skutočné odpovede prichádzajú od Boha. Pán odpovedá svojím vlastným spôsobom, Joseph, a vo svojom vlastnom čase. Ale odpovedá. Keď teda vy viete dávať svojim deťom dobré dary,